Na stráž. Čau. O 16. hodine organizátorov teší, že ste sa tu stretli, dá sa povedať ešte v hojnom počte, ale chcem vás upozorniť na to, že sa môžu vyskytovať v našich radoch alebo vo vašich radoch aj ľudia, ktorí s našou akciou nesúhlasia. Preto vás vyzývam, aby ste rešpektovali všetky pokyny organizátorov a spolupracovali s políciou. Náš tím organizačný je označený červenými páskami. A pokiaľ niekto z vás zbadá nejaké narušanie tohto kľudného protestu, okamžite kontaktujte našich organizátorov. Do oficiálneho začiatku protestu, teda do 16. hodiny, vás žiadam, aby ste sa medzi sebou spoznávali, rozprávali. My chceme čisté Slovensko. Thank you.
sa deje? No neviem. Všetko bez hlad? Začali to v pohode. Takže to zapomne šaši. Áno. Uha. Svoj
Poprosím vás, abyste se posunuli viacej napravo z té vaše strany, aby se to všetci pomestili. Môžem točiť. Teší vás, tak ho ešte spoznávame. Dobre. Tu je predseda spolu s moderátor. Dobre, budete, keď toto tak konať. Vážení priatelia, takúto veľkú akciu Slovensko od roku 89 zrejme nezažilo. Môžeme byť Slovensko na... Naši predkovia môžu byť na nás hrdí, že sme sa konečne zjednotili a ukážeme tej skorumpovanej bande. Kto tu bude moderovať? Tej skorumpovanej... To je nejaká sabotáž asi, to tak vyžiť. Tej skorumpovanej... Všetko točí. Tak Andošo, čau. Neviem vôbec. Vieš, koľko toho ide? To nech nebehajú. Tancov sú to nech nebehajú. Dobre, ja si myslím, že môžeme začať oficiálnym programom. My nebeháme, my sme len tam. Tak rád by som vás Slováci privítal tento výnimočný deň. Pretože takýto dáv... Musím povedať, že takýto dál som tu nečakal, ale som dojatý, koľko Slovákov sa postavilo na odpor voči tejto politike Európskej únie, ktorá ničí naše národy, ničí naše rodiny a ničí naše deti. Pred zahájením programu by som však chcel poďakovať všetkým organizáciám a fanklubom, futbalových fanúšikov, ktorí sa tu dnes zúčastnili. Áno! Áno! Ako sú Slovenské hnutie obrody, Oravská stráž, Ľudová strana naše Slovensko! Slovenská ľudová strana! A taktiež fanklubom z Brna, Ostravy, Žiliny, Bratislavy, ktorá bude uvádzať oficiálny program. Ďakujem ešte raz a ak som zabudol na nejakú organizáciu, mrzí ma to. Organizátorovi tejto akcie. Pán Kopáč, máte slovo.
Ešte raz obrovská vďaka a obrovský rešpekt Slovensko za dneska tisí. Na začiatok poviem pár organizačných pokynov a potom budeme pokračovať a vypočujeme si hymnu Slovenskej republiky. Takže vážení, pokiaľ v dáve uvidíte nejakých provokatérov alebo ľudí, ktorí sa nespávajú tak, ako by sa mali, náš organizačný tým je označený červenými páskami, okamžite nás kontaktujte, prípadne spolupracujte s príslušníkmi policajného zboru. Teraz si vypočujeme hymnu Slovenskej republiky a budeme pokračovať pri hovoroch. Ďakujem. Že nebudem skrývať svoju nervozitu, pre takýmto dávom človek nerozpráva každý deň. Ale skrátke by som chcel pripomenúť, že náš protest, náš občiansky protest neslúži na šírenie rasovej alebo náboženskej nenávisti. Zároveň chceme však zdôrazniť, že odmietame, aby nám bol vnucovaný multikulturalizmus proti našej vôli. Takzvané multikulti. Multikulti spolužitie sa neosvedčilo v žiadnej z európskych krajín a bolo by naivné si myslieť, že u nás sa osvedčí. Priatelia, naši politici hovoria, že je našou morálnou povinnosťou postarať sa o týchto utečencov. Povinnosťou každého politika je postarať sa v prvom rade o vlastný národ. Ešte raz veľká vďaka a veľký rešpekt Slovensko. Nás vystupí politik, ktorý sa nedá nejako kúpiť, pán inžinier, magister Marian Kotleba. Aby sme dnes ubránili Slovensko. Dovolím si povedať, že
aj táto účasť dnes na tomto stretnutí v Bratislave ma opravňuje k tomu, aby som nám všetkým ešte tu v Bratislave teraz z tohto miesta podprial nádherný a vydarený pekný biely deň. My už v tejto situácii, do ktorej nás dnes dohnala nie naša vláda, ale vlastizradcovia, ktorí sedia vo vláde, my dnes už v tejto situácii nemôžeme ustupovať. Ale sme tu najmä preto, aby sme zastavili raz a navždy tých, ktorí naše Slovensko ničia, ktorí nás ničia z parlamentu, ktorí nás ničia z vlády. Bola tu reč, priatelia, pred chvíľkou Lukáš Kopáč hovoril o morálnej povinnosti, o tom, že mimovládne organizácie a rôzni zradcovia, zapredanci, žijúci z amerických a izraelských peňazí, že títo ľudia rozprávajú o tom, že je našou morálnou povinnosťou postarať sa o imigrantov. Ja hovorím našou morálnou povinnosťou je postarať sa o svoje vlastné deti, o svoj národ, o svoj štát. To nie je všetko, priatelia. Píše. Našou morálnou povinnosťou, ktorú sme si doteraz voči našim predkom, ktorí bojovali za Slovensko, ktorí prelievali svoju krv preto, aby sme mohli žiť na Slovensku, aby sme dnes mali vlastný štát. Našou morálnou povinnosťou je aj postarať sa o všetkých týchto zradcov, ktorí dnes sedia vo vláde a parlamente a raz a navždy s nimi zúčtovať. Ako som povedal z rádiu Frontinus, za každým rozhodnutím treba hľadať konkrétnych ľudí, konkrétnych vinníkov. Veľmi dobre vieme, že rezolúciu Európskeho parlamentu, ktorou sa nám snaží Európska únia nanútiť na Slovensko cudzých imigrantov, za túto rezolúciu hlasovali aj europoslanci za Slovenskú republiku.
Preto nikto z nás nikdy viac nemôže zabudnúť na tých, ktorí týmto hlasovaním chceli Slovensko totálne zničiť, rozložiť. Pozrime sa dnes, aká je situácia v Nemecku, v Anglicku, vo Francúzsku a najnovšie v Taliansku. Tieto krajiny strácajú svoj európsky charakter práve vďaka takým zradcom, ako sú europoslanci, ktorí za túto rezolúciu hlasovali. S jedným, priatelia, s jedným, s jednou vecou, ktorú tvrdia všetky tie médiá, ktoré nepatria Slovákom, s jednou vecou ale musím súhlasiť, že Slovensko by sa malo nejakým spôsobom podieľať na riešení tohto utečeneckého problému. Aj keď my sme ten problém nevyvolali. Vyvolali ho Spojené štáty americké bombardovaním Sýrie a Líbie. Polícia, naša slovenská polícia kontroluje slušných ľudí, ktorí prišli na stanicu, aby sa zúčastnili nášho stretnutia, tak ma napadla iba jedna vec. Slovenská pomoc môže vyzerať len týmto spôsobom. Vojakov zo zahraničných misií a tiež policajtov, ktorí sa toho môžu zúčastniť, by sme mali poslať do Talianska, aby Talianom pomohli strážiť hranice. Pretože Európa a Slovensko sa dnes nachádzajú v takej zlej situácii, že aj jeden jediný imigrant je príliš veľa. Nemáme prácu pre vlastných ľudí. Štát sa nestará o naše deti. Mladým ľuďom nestavia byty. A my si sem ideme dotiahnuť cudzincov. Najvyšší čas sa zobudiť a povedať tým, ktorí sedia dnes na úrade vlády, tým, ktorí sedia v Národnej rade, že tam nemajú čo robiť. Pretože, ak sa nemýlim, tak my sme tu doma! Aby som dal priestor aj ďalším ľuďom, ktorí dnes chcú vyjadriť svoj názor, tak poviem iba jedno. Priatelia, dnes je to len začiatok zmeny. Dnes je to začiatok toho, kedy Slovensko opäť bude patriť nám, bude slovenské a bude kresťanské. Spoločne to dokážeme v duchu našich predkov, ktorí vždy tvrdili, že verní sebe, cítila a hanbila som sa, keď som dnes počúvala slovenský rozhlas, že dnes na tejto protislovenskej akcii sa zúčastnia neonacisti. Nie som nejaká neonacistka, som normálna kresťanka a vlastenka.
vy. A chcem povedať možno nie len za seba, ale i za vás všetkých, čo chceme a čo nechceme v tejto našej vlasti. Som veľmi šťastná, že tu vidím toľko mladých ľudí, ktorí vždy sa zobudia vtedy, keď treba, keď je štát v ohrození. A to aj dnes. Prisťahovalectvo nie je prvou fázou demoralizácie našeho štátu. Prvou fázou bolo prijímanie všelijakých ľudskoprávnych deklarácií, ľudskoprávnych rozhodnutí, najmä rodovej rovnosti. Celoštátna stratégia rodovej rovnosti nám prikazuje rozložiť ľudskú spoločnosť svojej prirodzenosti. Aby muž nebol mužom, žena ženou, aby sme si hovorili rodič jedna, rodič dva. Nie je to naše kresťanstvo. Do takejto spoločnosti, ktorá nemá nejaké morálne zábrany, keď k nám prídu ešte islamisti, no tak čo z nás zostane? Chceme povedať, nechceme nosiť šatky, nechceme obrízku žien, chceme pracovať podľa našich zákonov, nie podľa zákonov šaria. A toto všetko... Aby sa o tento odkaz postarala v Bruseli, aby Slovensko a Európa boli kresťanské a aby sa nám tu žilo tak, ako sa žilo našim predchádzajúcim generáciám, aby sme zachovali dedičstvo otcov aj pre generácie nasledujúce. Želám pohodu! Statočné Slovenky, statoční Slováci, statočná vláde Slovenska. Kamaráti zo zahraničia, v týchto chvíľach letí Slovensko, má celou Európou pozitívna správa, že takmer 10 tisíc statočných Slovákov sa dnes zišlo na námestí SNP. Námestí SNP, aby jasné povedali nie kvótam pre imigrantov. Sociopsychopáti v Bruseli a ich domáči prisluhovači sa snažia prekresliť etnické mapy Európy. Dnes sme sa zišli, aby sme im odkázali, že to nikdy nedopustíme. Vyzývame Národnú radu Slovenskej republiky, vyzývame vládu Slovenskej republiky, aby bezodkladne prijali uznesenia, ktoré budú obsahovať ustanovenia, že Slovenská republika odmieta kvóty pre migrantov. Požadujeme, aby slovenskí europoslanci, ktorí hlasovali v Bruseli za kvóty, sa okamžite vzdali svojich mandátov. Občanom našej vlasti. Požadujeme, aby predseda vlády Robert Fico prestal s nami hrať schizofrenickú politiku, že v Bruseli jeho poslanci hlasujú za kvóty a Fico v Bratislave ide akože obhajovať naše národné záujmy. Thank you.
22 rokov od obnovenia slovenskej štátnosti Slovenská republika udelila iba 650 azylov. Požadujeme, aby takáto prísna slovenská azylová politika existovala aj naďalej a bola v našich slovenských rukách. Dnešná účasť tu na námestí SNP je tou najlepšou odpovedou súčasným mediálnym a spoločenským prostitútkám, ktorí už pár dní pred touto akciou označovali túto akciu za schôdzku zopár nespokojných radikálov. Cez médiá masírovali Slovákov a občanov Slovenskej republiky, že sa tu zídu radikáli. Mihály je radikál! Označuje nás, že sme radikáli. Aby je obhajoba národných a štátnych záujmov radikalizmom. Aby je ochrana hodnot našich predkov radikalizmom, tak preto sme radikáli. Hovoria, že sme nesnášanliví. Ja im odpovedám, ak je boj proti súčasnému dekadentnému systému. Nesnášanlivosť. Ak je boj proti súčasnej mediálnej totalite, nesnášanlivosť. Tak sme nesnášanliví. Máme jeden základný cieľ, očistiť Slovensko od ľudí, ktorí chcú, aby na Slovensku vládol chaos, dekadencia, morálny úpadok. A zabývam sa pláštikom tolerancie a falošného humanizmu. A z tohto miesta na záver im odkazujem. Nás nemožno zastaviť, pretože nie je možné zastaviť dejiny. Nás nie je možné poraziť, lebo nie je možné poraziť myšlienku. My zvíťazíme, pretože pravda a spravodlivosť nakoniec vždy zvíťazia. Kamaráti, čest a sláva, nové a silné Slovensko, nech sa nám darí! Bratia Európania, sestry Európanky, na úvod, ja tak začnem netradične, pretože viem, že sem prišli naši českí priatelia, českí bratia. Prosím vás, sú tu nejakí? Ďakujeme našim českým bratom pri tejto príležitosti, že Český najvyšší súd rozhodol o tom, že spálenie európskej vlajky nie je trestný čin. Opakujem, žijeme na Slovensku, preto chcem odovzdať taký malý darček našim českým bratom. Našim českým bratom a oni nech sa naloží ako budú chcieť, dobre? Hovorím, všetko spálenie vlajky nie je trestný čin. V Českej republike rozhodol najvyšší súd, že to nie je trestný čin, takže posielam dozadu našim českým bratom. Prosím vás, poslite si.
slušnosti nikto tu nechce páchať trestné činy. Aby ste vedeli, pokiaľ by ste tú vlajku pálili za účelom, že by to vzbudilo verejné pohoršenie a vadilo by to niekomu, tak je to trestný čin výtržnosti. Pýtam sa, je tu niekto z vás, komu by vadilo, aby horala tá vlajka? Modrá handra je to! Nebudeme nič spáliť, zatiaľ českí priatelia ukázali svoju úctu k tejto modrej handre, roztrhali ju, takže ďakujeme. Modrá handra je roztrhaná, zatiaľ nebudeme páliť, aj keď oheň môže to byť kult očistý. Dobre, v prvom rade priatelia, chcem vám poďakovať všetkým, som hrdý, že tu môžem stáť spoločne s odvážnymi ľuďmi, ktorí sa neboja ukázať politikom, čo si o nich myslia, ktorí nenaleteli tej mediálnej propagande, že musíme byť tolerantní k imigrantom. Zároveň ale chcem pripomenúť, nehnevajte sa na tých černochov a na tých moslimov, ktorí sem plávajú. Oni len využívajú chybu súčasného systému. Chyby Európskej únie. Ale opýtajme sa, kto je zodpovedný za to, čo sa tu deje? USA! Politici! Popritom nezabúdajme na to, že mnohí z černých politických predstaviteľov Európskej únie spoločne z USA rozvrátili Líbiu, tak ako hovoril Marián Kotleba. Rozvrátili Sýriu, rozvrátili Irak. Tu si dovolí tvrdiť, že čelní predstaviteľa Európskej únie by sa mali ospravedlniť Kadáfiho rodine, ale aj rodine Saddama Husajna. Ďakujem za pozornosť, prajem príjemný deň a priatelia, dnešný protest patrí vám všetkým a je len na nás, ako to tu dnes dopadne. Ďakujem. Ďakujem pánovi Mišunovi. Teraz by som privítala pána Šimka, primátora Rimavskej Soboty a bývalého okresného policajného riaditeľa. Nech sa páči. Vážení priatelia, dnes ako som išiel do Bratislavy, o 12. hodine som sledoval isté médium, kde nás označili, že sme nejakí novonacisti. Ja si dovolím otvorene povedať, ja sa nepovažujem za novonacistu, som obyčajný radový primátor okresného mesta v Rimavskej Sobote, zároveň jeden z tých 70 000 občanov Slovenskej republiky, ktorým záleží na osude našej krásnej krajiny Slovenskej republiky. Vážení priatelia, dovolte vám, aby som vám odovzdal pozdrav z jedného najchudobnejšieho regiónu Slovenska, z Gemera Malohonca. Áno, prichádzam z Rimavskej Soboty, kde skutočná miera nezamestnanosti dosahuje viac ako 35%. Áno, hovorí sa, že niečo na 25-26, ale verte mi, to je skutočne nie je pravda. Bohužiaľ, súčasná vládna garnitúra tomuto regiónu nevenuje pozornosť. Nerieši vyrovnávanie regionálnych rozdielov na Slovensku. Sľuby si neplní už ani pri výstavbe diaľnice R2, o ktorom sa hovorí už dávnejšie v rámci celej Slovenskej republiky. Občania s hrôzou na Gemeri a Malohonte podpisujú petičné hárky, aby teda už konečne vláda sa zobudila, aby začali stavať R2, aby nám prepojili Zvolen Košice. Prečo nedošlo, pýtam sa vlády Slovenskej republiky, prečo nedošlo k splneniu uznesenia prvej Ficovej vlády Slovenskej republiky číslo 804 26. septembra 2007, kedy v zmysle uznesenia vlády Slovenskej republiky uložila ministrovi dopravy spôr za telekomunikácií realizovať výstavbu rýchlostnej cestnej komunikácie R2 Zvolen.
Košice do roku 2012. No a po správe a informácii pána ministra dopravy, pána Počiatka, že R2 sa hodlá dostávať a ukončiť až v roku 2040, teda po 25 rokoch, sa dozvedáme o ďalšej katastrofálnej správe o prerozdelení emigrantných kvót do jednotlivých štátov Európskej únie. S hrôzou sme sa dozvedeli, že naši europoslanci, ako to už bolo spomínané, je tu niekde aj na plakáte, pán Vladimír Vaňka, Monika Fašíková-Beňová. Monika Smolková, Boris Sala za Smer sociálnu demokraciu. Eduard Kukan, Ivan Štefanin za SDK UDS. Miroslav Mikulášek, Hana Záborská za KDH. Jožef Nať z Mostu Hýd. A Branislav Škripek, obyčajných ľudí. Ako zástupcovia našich občanov v Európskom parlamente hlasujú za prerozdelený emigračný kvót i do našej krásnej vlasti Slovenskej republiky. Áno, vážení prítomní, ich hlas prispel k tomu, aby európske štáty boli zaplavované ďalšou vlnou emigrantov z iných neeurópskych štátov a treba tu ďalej povedať, že tým prispeli k tomu, aby tu začali sociálne a iné nepokoje. Osobne si neviem predstaviť, aby do nášho zaostalého a bohom zabudnutého regiónu, kde miera nezamestnanosti miestami presahuje niečo viac ako 40%, a dokonca sú v našom regióne obce, kde pracuje len starostá alebo sekretárka, aby prichádzali emigranti z cudzích krajín. Bohužiaľ treba povedať, že i vďaka našim európskym poslancom do našej krajiny v prvej vlne príde 785 imigrantov. Však za to sme tu. Ktorí sa nachádzajú na území dneska Taliansko a Grécka. Je to len skutočne začiatok, ako povedal pán Kotleba. Teraz 800, o rok 8 tisíc, možno že o 2, o 3 roky 80 tisíc. Komu to vyhovuje? Určite nie nám, ktorý tu momentálne sme. Jednoznačne z tohoto miesta odkazujem našim europoslancom, ako aj vláde Slovenskej republiky. Ďakujeme, neprosíme z tohoto. Takže ja vám ďakujem pekne za pozornosť. Želám každému krásny slnečný deň, i keď môže, že za pár minút bude pršať. A verím tomu, že toto zhromaždenie prispieje k tomu, aby už konečne vláda Slovenskej republiky začala uvažovať nad tým, čo je jej povinnosťou a ako má konať prospech občanov Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Ďakujem. Boh vás žehnaj, priatelia. Boh žehnaj milované Slovensko. Ježiš Kristus povedal, keby hospodár vedel, ktorú hodinu príde zlodej, nechal by si podkopať dom? Nenechal. Aj slovenský národ zažil imigráciu, hej, treba si to priznať. Aj naši predkovia chodili do Ameriky, chodili tam za prácou. Chodili tam preto, aby zarobili v časoch krízy, ktorá bola hospodárska v Európe. Ale chodili tam preto, aby rešpektovali zákony americké, aby pracovali pre Ameriku, aby zachovávali kultúrne tradície a zákony. Takže toto je rozdiel medzi našimi emigrantmi a a tými ľuďmi, ktorí sa momentálne teraz idú. Aby uspeli, tak sa museli naučiť reč, budovali USA a stali sa jej súčasťou. Dnes sme svedkami doslova invázie 100 000 islamských imigrantov na ľuďach z Afriky. Utekajú vraj pred vojnou, ale miesto vojnou zúbožených starcov a žien a detí je na čunoch vidieť takmer výlučne mladých,
a dobre oblečených mužov, o ktorých je známe, že za cestu do vysnívanej Európy zaplatili aspoň 8 000 dolárov. Preplnené člny skôr pripomínajú inváziu mladých bojaschopných mužov do Európy. Po príchode do Európy sa často, že s výnimkám, sú agresívni a o ich úcte k rešpektovaniu kultúry, tradícií a zákonov hostiteľskej krajiny sa vo väčšine prípadov hovoriť vôbec nedá. Sú to predovšetkým moslimovia, hoci v ich domovských krajinách z ich strany prebieha krutá genocída a holokaust kresťanov. Hrôzy, ktoré sú tam páchané, sa už snáď ani nedajú porovnávať ani s hrôzami komunizmu a fašizmu. Informovaní občania Európskej únie sa teda právom obávajú o pokoj Európe, o svoju bezpečnosť a budúcnosť nášho kontinentu. Média priniesli aj správy o kresťanských imigrantoch na lodiach, ktorí žiaľ pre ich vieru nahádzali do mora, aby sa tam utopili. Potrebuje Európa takýchto imigrantov? Islám sa už stáročia snaží o dobitie kresťanskej Európy. Zatiaľ neúspešne. Treba si preto dobre uvedomiť, že ak sa kresťanská Európa v minulosti dokázala postaviť proti invázii islamu, napríklad v bitke pri Elefante alebo pri Viedni v roku 1683, tak to bolo vďaka cirkvi a kresťanov, ktorí sa dokázali zjednotiť a postaviť sa proti islamu. Preto nie je náhoda, že aj v súčasnosti prebiehajú obrovské útoky na katolícku cirkev a kresťanskú morálku prostredníctvom gender ideológie. Sú to dobre premyslené a rafinované útoky zbúrencov proti Bohu na všetko, čo je kresťanské. Právom sa teda natíska otázka. Sú imigranti v súčasnosti iba ďalším pokusom islamu o dobitie kresťanskej Európy? Je islám trest Boží za to, že my, kresťania, sme zradili svoju vieru? Už iba jednu poznámku. Ja osobne som o tom presvedčený, že my by sme mali prijať imigrantov, ale iba kresťanov zo Sýrie, ktorí utekajú preto, že im tam odrezávajú hlavy. Ďakujem pánovi členovi. Teraz by som poprosila organizátora. Nech sa páči. Priatelia, v krátkosti. Dúfam, že tento dáv sa nenechá odlákať. Dúfam, že nás dáš a nepriazne počasia neodradia od ďalšieho protestu. A dúfam, že toto zhromaždenie bude mať vyšší význam. Takže priatelia, vyzývam vás, zostaňte, vydržte, nie sme v cukru. Pán Puškár, nech sa páči. Ja vás pozdravujem, Slovenky, Slováci. My sme tu doma. Nevadí, že majú strach, nevadí, jak nás označujú, lebo my sme národ!
všetkým ďakujem. Takto budeme pokračovať. Budeme robiť všetko, čo je v našich silách. Budeme sa stretávať a vyjadríme názor cestou, ktorú každý pochopí. Každý pochopí, že si nenecháme strát na hlavy. Jaké kvóty? Čo my máme mať kvóty? Prečo my máme mať kvóty? My sme ich bombardovali? My? Žiadne kvóty nesúhlasíme. Nech si idú tam, kto im zbombardoval krajinu. Nech si idú tam, kto urobil humanitárnu katastrofu. Ja som rád, že sme sa tu zišli a budeme sa takto stretávať. Stretneme sa, dokiaľ naše požiadavky nebudú akceptované. Ako je možné, že naši zástupcovia v Europarlamente hlasovali za kvóty? Vlasti zrada! Týchto akciách. Budeme ich robiť v ďalších mestách a takto sa tu stretneme zase v júli a už budeme chcieť výsledky. My vypracujeme rovno aj návrh do legislatívy, aby sme jasne povedali, kde končí naša tolerancia a kde začína to, že cudzie nechceme a svoje si nedáme! Vážení priatelia, rád by som vás oslovil, Slováci, Slovenky, a nekeďže sme tu z viacerých slovanských krajín, oslovil vás Slovania! Musím povedať, že predošlí rečníci mali pravdu. Nie Černosy, ani Sirčania, ani ľudia z Líbie nemôžu za to, že tu musia utekať. Je to medzinárodný kapitál západu, ktorý sedí v najteroristickom štáte na Blízkom východe, a to je Izrael. Všetci dobre vieme, že po bombardovaní týchto krajín sa do zemi nasťahovali západné banky, ktoré tieto krajiny licenciali ako pijavice. Vedajším efektom tohto pážranstva sú utečenci zo Syrie či z Líbie. Preto nie sme za kvóty, ktoré by malo Slovensko alebo iné európske krajiny prijať. Sme za to, aby konečne Západ prestal presadzovať bombardovací politiku, aby prestal počúvať Izrael, aby prestal byť nenažraný. To je však situácia na Blízkom východe. V Afrike je to trošku úplne iné. Zoberte si, že v Afrike je priemerná denná mzda $2. Koľko sa však stojí cestovný listok do Európy? Niekoľko tisíc dolárov. Kto to financuje, sa pýtam? Kto to platí? Kto zaplavuje tú Európu? Kto to financuje? Vážení priatelia, toto je všetko jeden veľký úmysel, aby zničili naše národy, aby zničili Európu, aby sme boli ešte podajnejší. Budete podajnejší? Nie! Nepočul som! Nie! Ešte raz! Nie!
páči. Ďakujem za slovo. Na to, aby zvíťazilo zlo, stačí jediné. Aby dobrí ľudia nerobili nič. Ale to, že tu dneska sme, to je jasný signál toho, že nedovolíme, aby na Slovensku zlo zvíťazilo. Priatelia, teraz vám prečítam 10 mien a dobre si tieto mená zapamätajte. Vladimír Maďka, Monika Plaščíková-Beňová, Monika Smolková, Boris Sala, Eduard Kukan, Ivan Štefanec, Miroslav Mikuláši, Anna Záborská, Jozef Hani, Jarislav Škripek. To sú mená vlastných zradcov, ktorí neodpovedali ste vede Slovenskej republiky hlasovali za zahynúť. Možno tá ich nenávisť voči tradičnej Európe pramení z ich chazarského pôvodu. Možno to robia pre peniaze, neviem. Viem však, že to nebudeme tolerovať. Čo nám sa poslá stovky, neskôr tisícky byť nebielých imigrantov. Vraj mene humanizmu, solidarity a tolerancie. A kde ostal humanizmus, solidarita a tolerancia? Postoj k obyčajným slušným obyvateľom Slovenska. Každý jeden imigrant bude sa Slovensku republiku minimálne 1500 eur každý mesiac. Opakujem, 1500 eur nás bude stať každý mesiac jeden imigrant. Ale obyčajní, slušní, pracujúci a produktívni ľudia tu majú vyžiť zo 400 eur mesačne. To si sa z nás robia srandu, ale mne to naozaj vtipne nepríde. Zatiaľ čo my, obyvatelia a vlastníci tejto krajiny, žijeme v biedných podmienkach, tak negramotní a nebezpeční privandrovalci, ktorí prídu kolonizovať našu krajinu a náš kontinent, tu majú znamená niečo extra a máme ich pozývať na hostinu k našim prázdnym stolom. Tak to teda nie! Odmietame kvóty, ktoré schválil Európsky parlament. Odmietame príliv nebielých imigrantov do Európy. Odmietame šírenie islamského práva šária na našom Slovensku. Toto sú naše ulice! Toto je naša krajina! Toto uplatí naše krajina! Sú choroby, na ktoré nepoznáme a nevieme liečiť. Donesú nám sem kriminalitu, strach a záruku toho, že svet, aký poznáme dnes, už nebude viac existovať. Príklad, ako vyzerá multikulturalizmus v praxi, si môžete ísť pozrieť do Francúzska alebo do Talianska, kde sú už obrovské masy nebelých imigrantov. Popri nich by sa ešte aj slovenskí cigáni hanbili, akí sú svetočkári. Slováci, ponovembroví politici, nás dodnes rádzali. Dodnes zničili našu krajinu. Dodnes rozhodovali neprospech nás, obyvateľov Slovenska. No toto musí skončiť. A ak im nestačí náš zvýšený hlas, ak im nestačí náš zvýšený prst, tak im ukážeme našu skutočnú silu! Naša sila na pramení v jednote. Už sa nesmieme trieštiť. Tu ide naozaj oveľa. Veď sa tu rozhoduje o budúcnosti nášho národa. Rozhoduje sa tu o tom, ako bude vyzerať Slovensko, v ktorom budú vyrastať naši. Už stačilo, aby Slováci mlčali ako neme stádo oviec. Nastal čas na odpor! Nastal čas postaviť sa z oči oči tomuto systému, ktorý ničí našu krajinu. Stojme svorne v jednom šíku proti prichádzajúcim nepriateľom, ktorí prichádzajú ako trojský kôň zaútočiť v našom strede. Stojme v jednom šíku proti všetkým našim spoločným nepriateľom. Teraz nie je čas na žabomyšie vojny. Teraz nie je čas, aby sme riešili nejaké nezhody, ktoré máme medzi sebou. Teraz je čas bojovať! Našej krajiny sa stáva bojové pole. Naše domovy už nebudú znamenať ochranu a bezpečie, ale budú v ohrození.
Dlho sme mlčali, dlho sme trpeli, dlho sme znášali krivdy. No teraz, počnú s dnešným dňom, musíme vyhlásiť výnimočný stav. Musíme povstať, aby sme sa postavili na obranu našej vlasti. Pokiaľ politici chcú pomáhať imigrantom z Afriky, tak im v tom nebudeme prekážať a s radosťou im to pomôžeme. Pošleme ich spoločne s nimi niekam do Zimbabwe, kde budú môcť pomáhať koľko len chcú. My tu nepotrebujeme tých imigrantov, my tu nepotrebujeme ani takých politikov, ako sme doteraz mali. My potrebujeme zabezpečiť dôstojný život pre všetkých slušných ľudí. Množstvo ľudí u nás je bez domova, množstvo ľudí tu žije pod hranicou chudoby. Pritom sú to vo väčšine ľudia, ktorí budujú, ktorí produkujú a držia nad vodou tento štát. Namiesto podpory týchto ľudí chce systém peniaze rozhadzovať na imigrantov. Povedzme si pravdu. Tento kapitalistický systém zlyhal! Predstavitelia tohto zbrojného režimu systematicky podporujú genocídu nášho národa. Prebieha genocída tradičnej Európy. Prebieha genocída našej rasy. Každý tvor na svete, či už je to dážďovka, myš, černok alebo slon, všetky tieto tvory sú zákonom chránené pred vyhnutím. Iba nie my, pôvodní obyvatelia Európy. Práve my sme obeťami rasizmu a diskriminácie. Ale je na čas, aby sme prestali mlčať. Veď to my sme nositelia civilizácie. My sme ten druh, ktorý pozdvihol túto planétu. My máme nielen právo, ale aj povinnosť začať sa brániť. Budeme sa brániť prílevu nebielých imigrantov. Budeme sa brániť proti diktatúre Bruselu. Budeme sa brániť proti politikom, ktorí ničia našu krajinu. Prišiel čas spojiť sily a chráni našu krajinu. Prišiel čas na odpor. Momentálne eskaluje v celej Európe, tak ukončí svoj prejav medzinárodným heslom nacionalistov. Európa! Nádej! Revolúcia! Petra Dana, ktorý reprezentuje Slovenské mierové združenie a takisto je aj publicista. Nech sa páči. Dobrý deň, vážení prítomní. Naše verejnoprávne médiá aj mnohé iné sa snažili túto akciu predstaviť ako akciu fašistov, nacistov a rôznych iných živlov. Nie je to však pravda. Nie sme ani extrémisti, ani fašisti. Žišli sa tu mnohí jednoduchí ľudia, ktorým sa nepáči práve politika Európskej únie, ktorá je vedená ako matka rukami USA a rukami Izraela. Kde bol pán Eduard Kukan v roku 99, keď sa bombardovala Jugoslávia? Všetci vieme, kde bol. Bol v tom čase v našom parlamente a schválil protizákonne prelety amerických bombardérov a pomohol poskytnúť naše základne týmto nacistom, ktorí vraždili Srbov. Dodnes je... Dodnes je Srbsko kontaminované pôdou z ochudobneného uránu. Dodnes sa tam rodia choré deti. Toto je politika NATO, toto je politika skutočného fašizmu. Novodobý fašizmus dnes veje nás nástavou NATO a Európskej únie. Proti tomuto fašizmu by sa mali zjednotiť všetci kultúrni ľudia Európy, ale nielen Európy, ale aj celého sveta. Momentálne prebieha konflikt na východe Ukrajiny. Snažia sa tento konflikt hodiť na stranu Ruska. Nie je to však pravda. Každému je jasné, že fašistické USA a ich politika podporovalo provokatérov na tzv. Majdáne. Nebola to vôľa ukrajinského ľudu. Bola to vôľa hrstky nacistov, ktorí zvrhli legitímne zvolenú vládu a nastolili vládu teroru a nacizmu. Voči takémuto teroru a nacizmu, ktoré je vedený USA a politikou Európskej únie, sa musíme všetci zjednotiť. Ďakujem. Za skutočnú slobodu, jednota
že celého ľudu sveta a my Slovania ich musíme viesť. Ďakujem. Ďakujem za názor. Mohol by som teraz poprosiť pána Petra Kašárika, občianskeho aktivistu. Nech sa páči. Ďakujem, bratia a sestry. Dovolím, aby som vás pozdravil. Kristu kráľu na stráž! Dovolte mi, aby som oznámil s jedným článkom z roku 2012, čo to znamená radosť z islamizácie Európy. Rabín Baruch Efraty z Ješivy v izraelskej osade Efrat na západnom brehu Jordánu v reakcii na otázku študenta orientalistiky vyhlásil, že islamizácia Európy je vlastne dobrá vec. Vieme, kedy začali prichádzať imigranti k nám. Pred pár rokmi. Viete, kto to začal? Oni v Izraeli. Teraz nastáva čas, kedy musíme bojovať o našu zem, ktorú sme dostali my, od našich predkov, od našich kráľov, ktorí nám dali do vienka kresťanstvo, kultúru a právo. My nie sme národ, ktorý sem prišiel včera. My sme tu tisícky rokov. Utečenci, ktorí prichádzajú do Európy, sú vycvičení. Vidíte to na obrázkoch. Vysportovaní ľudia, ktorí skáču do kamionov, nie sú vychutnutí, vyslabnutí, že nevedia, čo robia. Sú pripravení Európu obsadiť a islamizovať. Ďakujem! Pánovi Štefánovi Jurikovi, ktorý je predseda ľudovej strany za Zlaté Moravce. Nech sa páči. Vítam všetkých slovenských občanov, teda extrémistov, ako nás nazývajú, len preto, že nesúhlasíme s diktatúrou Bruselu a s rozkrádaním našeho štátu. Dnes sme sa tu spoločne zišli, aby sme ukázali, že Slovensko je naše a nikto nemá právo iba my rozhodovať o našej budúcnosti. Média, ktoré sa v nemalej miere svojimi klamstvami a zavádzaním podielajú na stave nášho Slovenska, znovu zavádzajú občanov, stávajúcich sa proti diktatúre Bruselu. Dôvod, prečo tieto mediálne prostitútky nepíšu pravdu o tom, čo nás čaká po príchode emigrantov, je jasný. Za to nedostali zaplatené. Nebudeme rozprávať o našej histórii s islámom, s Tureckom, s tureckými nájazdami, ani o vízii, ako to bude, keď islámisti prídu na Slovensko. Ako dopadlo Kosovo? Srdce a komiska srbského slovanského národa, keď si na svojom zem pustili islám v podobe moslimských Albáncov. Tiež totiž začali využívať kosovský systém, ako islamskí utečenci z Albánska. Tiež využili hesiel o tolerantnosti, humanizme, v Kosove našli svojho ositeľa. Tiež začiak to prichádzali nie ženy a deti, ale muži v zrelom veku. Možno práve preto, že samotný islám zakazuje vstup na územie neveriacich. Iba ak so šírením Koránu a vo vojne. Tolerantnosť, ktorá veľakrát stojí na hranici seba deštrukcie, tak aj v Kosove prekoročila svoje hranice. Pod nálepkou utečencov, v spojitosti s islamskou vierou, si v Kosove vydobili väčšie práva, ako mali v samotnom Albánsku. Zneužili systém, sociálny systém, kde dostávali byty, sociálne dávky, kapesné. Počas oslobodenia, kde získali aj oslobodenie od daní a platenia energií. Solidarita znamenala otvorenie cestu ďalšieho prílivu islamistov, utečencov do srbského Kosova. Aj keď ich bolo stále len 50%, stále
to nestačilo k tomu, aby začali genocídu. Bolševickí Albánci spustili vyvražďovanie Slovanov, Srbov za účelom získania vlastného štátu. Isa v Kolcove spustil etnické vyvražďovanie, vypalovanie majetkov. Do domov, ktoré vypálili, ktoré nevypálili, sa nasťahovali, ostatné vypálili. Následne prichádzalo na to pri spustení viac ako 1000 raket Tomahawk. Ale na záver, vlasti zradcovia patria do basy alebo na šibenice, nie do parlamentu. Je to miesto predseda DSS z Čech, nech sa páči. Dobrý deň, zdravím vás. Česká republika podporuje plne Slovensku. Dovolte, abych sa vám predstavil. Jmenuji se Jiří Proněk a jsem místopředsedou Dělnické strany sociální spravedlnosti. Přináším vám srdečné pozdravy od českých kamarádů a především slova podpory v boji za svobodné Slovensko. Sešli jsme se zde v Bratislavě, abychom vyjádřili svůj nesouhlas nejen s kvótami pro přidělování imigrantů, ale také s celkovou politikou Evropské unie, která svou sebedestrukční politikou chce zničit vše, co naši předkové po dlouhá staletí pracně budovali a především chránili pro nás a další generace. Nebezpečí imigrace můžeme pozorovat každý den. V Německu jsou někteří lidé dokonce vyháněni ze svých domovů, protože musí uvolnit místo pro příchozí imigranty. Zřejmě mají tu smůlu, že bydlí v nájemním bytě a jsou pouze občany vlastní země, nikoli VIP převandrovaci ze střední Afriky nebo středního východu. Denně jsou zadržovány skupiny imigrantů, které mají falešné pasy a s kterými si cestují po Evropě, aniž by prošli jakoukoliv kontrolou. Mnoho imigrantů trpí chorobami, které zde nebyly ani ve středověku, a jak chtějí změnit, jak chtějí zamezit jejich šíření. Evropa je na pokraji humanitární krize, předcizení a čelí rozpadu bezpečnostního, zdravotního a sociálního systému. Jak je možné, že tito údajní uprchlíci před válkou zveřejňují své fotografie z Itálie či Řecka a před sebou drží jakýsi papír s logem Islámského státu? Pokud ani tímto se situace nevymyká kontrole, tak co se musí stát? Musí explodovat bomba v centru Bratislavy, Prahy, Berlína či Říma, Ostravy, Brna. Musíme být všichni nakažení ebolou. Musí se zvýšit kriminalita o 300% jako ve Švédsku. Ptám se vás tedy, chcete snad, aby se vaše domovy a země proměnila v ruiny? My si přece nepůjdeme hledat jiný kontinent, kde bychom mohli žít a museli čelit invazi imigrantů. My jsme tu doma! Tato plánovaná destrukce Evropy je především důsledek vedení válek a revolucí Spojenými státy americkými. Ti však žádné imigranty nepřijímají, stejně jako další arabské země v postižených regionech. Tito imigranti totiž ani neutíkají před válkou, ale utíkají před sociálním systémem, který Evropa nabízí. Například českým důchodcům bude za rok vyplaceno 22 euro jako bonus za to, že celý život pracovali. Ale za každého imigranta bude vyplaceno 6000 euro. Paradoxně,
naše státy přispějí do fondu EU 6000 euro, aby poté dostali 6000 euro zpět a jako bonus imigranta? Jsem velice rád, že tu mohu dnes s vámi být a vidět zde mnoho odvážných mužů a žen, na které musí být jejich vlast a národ právě pyšná. Jsem zde s lidmi, kteří se nechtějí nechat zlomit sebevražednou politikou EU a nájezdy beduínských kmenů. Ani já, ani vy nedáme své děti dobrovolně do rukou náboženských fanatiků, kteří šíří pouze strach, zkázu a zhoubu. Buďte proto aktivní, spojme své síly a postavme se na odpor proti tomuto systému, který svůj národ žene do zhouby. Děkuji vám. Udělila slovo Unii autodopravcům, takže nech se páči. Dobrý den, volám se Skala Stanislav, jsem z Unii autodopravců. Asi jsem chcel povedať něco o těch utečencoch. My máme asi největší ty zkušenosti s těma utečencama, proto lebo cez francouzské prechody, můžem vám skutečnou pravdu povedať, naše životy vodičů jsou obrovsky ohrozené, protože nám naskakují na kamiony a robí strašně, že rozbijají nám skla, rozbijají nám zrcadla a strašnou nešveru. Takže problém je v tom, že Evropská unie a francouzské policajti nechcou zakročit. Já si skoro myslím, že to je stěhování národů. Protože Francouzi posílají zase cez naše kamiony utečenců to dále na sever. To je do Anglicka. Je to trošku smutné, ale bohužel je to tak. A proto naše životy jsou obrovsky ohrožené. Podali jsme nějaké stížnosti, podali jsme nějaké žádosti na ministerstvo zahraničních věcí a podali jsme je na ministerstvo dopravy. Uvidíme, jak se vyvine situace. Takže čekáme. Děkujem vám. Děkujem. Ráda bych vám udělala slovo paní Dáši Tomkové, která je občanská aktivistka. Nech se páči. Dobrý deň, vítam vás na tomto proteste a ja budem sa snažiť rýchlo, pretože čas tlačí. Na úvod by som pripomenula protest Gorilu, keď som z tohto miesta hovorila pred nelegitímnymi predčasnými voľbami po páde vlády Ivety Radičovej. Už vtedy bolo povinnosťou vtedajšej hlavy štátu rozpustiť parlament a vymenovať úradnickú vládu. Nestalo sa tak, prečo? Pretože sme zase zaspali a dovolili ďalšiu voľnú šaškáreň, údajne menšie zlo, kde sa jedni zločinci vymenili s druhými a to samé sa udialo pri voľbe hlavy štátu. Mali sme hlavu dutú, teraz máme hlavu bez krku. Krkom totiž krúti Brusel a Spojené štáty americké, našej hlavy štátu. Mali sme, bohužiaľ, toto sa deje už 25 rokov. Preto prosím o pozornosť, pretože nepotrebujeme tlieskať, prikyvovať a lajkovať na sociálnych sieťach, ale musíme konať, lebo tam, kde vládne bezprávie, je odpor povinnosťou. Naša ústava Slovenskej republiky nám jasne deklaruje článok 32. Občania majú právo postaviť sa na odpor proti každému, kto by odstraňoval demokratický poriadok základných ľudských práv a slobod uvedených v tejto ústave. Zákonne účinné prostriedky, polícia, justícia, prokuratúra sú už dávno znemožnené, nakoľko podliehajú politickým stranám a oligarchii. Preto nečakajme žiadnu spravodlivosť a spravodlivé tresty pre zločincov, ktorí od 89. našu krajinu rozkladli, národ zotročili a áno, hanba, veru, presne tak, hanba. Lenže oni nevedia, čo je hanba, oni nemajú žiadny charakter, takže... A od mája 2005 pod vedením Bruselskej ríše nás bohužiaľ zapredali, rozkradli, zotročili, preto sme sa dnes išli, chvála Bohu, v hojnom počte a vďaka všetkým, ktorí ste prišli a ktorí podporili protest aj z mimo Slovenska, nakoľko nám je ľahostajná situácia s migrantmi, ktorých Brusel spolu z USA zneužili, dobre počujete,
za účelom rozvrátenia a destabilizácie Európy, európskej kultúry, náboženstva, európskych morálnych hodnot a všetkého, čo súvisí so Slovanmi, okrem toho, že chaos s migrantmi slúži aj na odputanie pozornosti od presúvania ťažkej vojenskej techniky NATO, hranicia Pobaltia a Maďarska. Niečo o zneužívaní tej migrácie. Pod taktovkou Bruselu beží totiž to už 15 rokov projekt Euromed, tzv. Barcelonský proces, ktorý zaváňa islamizáciou. Až 56 miliónov migrantov má prijať Európa. Táto správa sa objavila v Eurostate, štatistický úrad, ktorý má riešiť údajne demografický úbytok celej Európe. Dávam do pozornosti protiústavné rozdelenie Československa bez referenda, čím vtedajší politici pri moci spáchali vlastizradu a odtiaľ by sme mali začať, pretože všetci títo pajáci... Áno, treba ich vyhodiť, ale ako... Odrobí ten kopač. Všetko, ale poviem teda aspoň, čo mám v hlave. Prestaňme slúžiť, prestaňme platiť dane, prestaňme platiť tým pádom médiá, ktoré klamu zavádzajú, prestaňme platiť políciu, ktorá nás šikanuje, ktorá nás pláti za prejav, náš prejav. Prestaňme jednoducho slúžiť! Môžeme... Takže z tohto protestu a z tohto miesta by som chcela vyzvať všetkých aj Čechov, aby sme sa zjednotili a vyhádzali všetkých vlastizradov aj cez okna, to je jedno, aj v Čechách, aj na Slovensku, až potom tu bude pokoj, potom toto bude riešenie. Čas naozaj tlačí, takže jediné, posledné, čo vám môžem poviem. Dovolím si teda aspoň od Jonáša Záborského vám povedať jeden text, ktorý naozaj je priznačný pre túto dobu. Prečo sa ten slovenský ľud každého tak bojí? Do jeho sťa kravičku a ticho stojí. Ľudia idú ako ovce, kam ich barán vedie a ku stolu chodia vtedy, keď je po obede. Vyvolia si za vyslanca, koho im rozkážu, keď majú ruky voľné, sami si ich zviažu. Či to tak má byť na veky? Nie Slovákom rady? Kto si sám nevie byť pánom, nedočká sa vlády. Ďakujem. Ráda by som teraz udelila slovo organizátorovi pánovi Lukášovi Kopáčovi. Pán Kopáč, nech sa páči. Priatelia, ešte raz vám v mene organizačného týmu a v mene všetkých hnutí, strán a občianskych aktivistov, ktorí sa na tomto proteste spolupodieľali, chcem vysloviť veľké ďakujem. A zároveň chcem vás, našich skorumpovaných politikov a politrukov v Európskom parlamente, upovedomiť, že s našimi akciami budeme pokračovať dovtedy, pokiaľ sa nám nepodarí vybojovať výsledok pre nás priateľný a za tento výsledok môžeme považovať nulovú kvotu pre utečencov a imigrantov. O tom, ako tieto protesty dopadnú, budete rozhodovať hlavne vy. O našich ďalších krokoch vás budeme včas informovať a dúfam, že všetky tieto protesty sa budú zniesť v takomto národnom duchu, lebo dnes Slováci ukázali, že nie sú stádo oviec a že si vážia vlastný štát. Z tohto miesta, priatelia, ukončujem naše zhromaždenie oficiálne a predávam slovo záverečné Marianovi Kotlebovi, ktorý vám chce niečo deliť.
sa vám tiež chcem všetkým poďakovať za vzornú účasť. Chcem sa poďakovať našim hosťom z Čiech a z Polska za ich podporu, pretože dnes sa na námestí SMP neupierali len oči Slovenska, ale oči celej Európy. My sme dnes v Európe ukázali, že je tu ešte sila, ktorá je ochotná a schopná sa postaviť za záchranu našich národov, za záchranu európskej civilizácie. Priatelia, Lukáš Kopáč ako organizátor akcie ukončil a ja vás preto chcem všetkých, teda ešte takú novú, takú informáciu mám pre vás. Z médií asi viete, že keď som sa mal naposledy ako predseda Banskobystrického kraja stretnúť s pánom premiérom na úrade vlády, tak ma tam ani nepozvali. Ja sa vás chcem spýtať, poznáte, tí, čo ste z Bratislavy, Banskobystrickú ulicu v Bratislave? Banskobystrická ulica končí pred úradom vlády. Ja vás chcem ako predseda Banskobystrického kraja pozvať na prechádzku Banskobystrickou ulicou. Poďte, poďte sa spolu so mnou pozrieť na úrad vlády. Idete? Nepočuli vás v Bruseli, idete? Nepočuli vás vo Washingtone, idete? Tak poďme! Tam to si ještě neposlal, že? Jo, Ideš, Boris? Jak to je večer v novinách? Máme extrémisti, neofašisti. Jsme kvůli se mnou. To si mi volal, jak se zase. Majka, dám mě nevěř vlajek, do jej strany, čo chci udělat. Dobré, tam do věci. Thank you.
Hanťa. No, Bruxelles, ça, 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 Bruxelles,
až to bude na mieste, sme vedali. Jak to bolo, bolo to povedané na mieste, ja som to nevidel. Tak? Thank you.
akcia, vy čo chránite, ako? Tak sa vás opýtam. Vydajte sa k nám! Čo chránite, vy povedzte? Otočte sa! Otočte sa! Čo chránite? Chlapci, vy ste mladí chláni, tak jak ja. Čo chránite? Bojujeme za rovnakú vec. Čo chránite? Stačí, mladí chláni, tak ja. Čo chránite? Na stráž. Co je? Na výlete, už nejsou v bláve, už na výlete. Veňová je piča skurvená, Veňová je piča, Veňová je piča, Veňová je piča skurvená. Ktorý ma mal dvakrát Bratislave zmlátiť. Nie, to je super! Nie, to je super!
ktorý bol vždy nad prímerne iniciatívny, keď išlo o rozhádanie našich pokojných zhromaždení, keď išlo o tých pokojných pretože sme ukázali, že nám nie je ľahostajné, čo sa s našou vlasťou, našim nádherným Slovenskom deje. Áno! Dnes sme sa sem prišli pokojne prejsť. Ja som rád, že ste išli so mnou, lebo viete, som síce predseda Bystrického kraja, ale na úrad vlády ma nepozvú. Ideme za vami! Preto sa do tej vlády budeme musieť dostať sami bez ich pozvánok. Kotleba je najlepší! Kotleba je najlepší! Kotleba je najlepší! Volíme Kotlebu! Volíme Kotlebu! Volíme Kotlebu! Volíme Kotlebu! Volíme Kotlebu! Organizátorom dnešnej akcie za veľmi dobre zvládnutú organizáciu a pokojný proces, za to, že nedošlo k žiadnym nepokojným organizáciám. Aj policajtom sa nenechali vyprovokovať a chcel by som ešte dať slovo tu pred úradom vlády organizátorovi Marianovi Bagatovi. Priatelia, ja vám ďakujem za dnešnú účasť, ďakujem vám za vašu trpezlivosť a že ste sa nenechali fakt vyprovokovať. Taktiež by sme musí povedať, že Marian má pravdu, keď sme chceli, tak vyrazíme si dvere a dnes na ten úrad sa bez problémov dostaneme. Ale bolo by to zbytočné, policajt je zbytočne ukrytý zranenia, preto predstavte policajt to slovo postaví. Chcem by sa ďakovať poďakovali Marianovi Kotlebovi, že sa dneska zúčastnil. A hlavne vás, vám priatelia, vám Slováci, Čechom, Poliakom, Srbom, Kotlebovi, Rakúšanom, ktorí sa dnes zúčastnili. A pokojne sa ľudia rozíte domov. A hlavne idú voľby, tak rozprávajte sa s rodinami, rozprávajte sa s svojimi známymi, šírte i naše slova a reprezentujte našu krajinu pritom. Bo vy ste Slovensko, vytvoríte Slovensko, hej, tí špíny, ktoré tam sedia, väčšina z nich pochádza od Mŕtvého mora. Túto väčšinou chazari a špinami sionisti, ktorí okupujú tento úrad vlády. A tu majú ďaleko od prišli. Ešte raz vám
vám príjemný zvyšok dňa. Ďakujem! Tiež ďakujem. Prosím vás, dnes naozaj stačilo. Ukázali sme tým hadom, že keď bude treba, prídeme na úrad vlády. Bolo to jasné. Počkajme na voľby. Všetci správame čo najviac, aby sa to vo voľbách podarilo, aby konečne začala vláda robiť pre národ a nie pre Spojené štáty a Brusel. Áno! Za účasť a chcem vás poprosiť, aby ste naozaj v pokoji išli domov. Žiadne výtržnosti, nenechajte sa vyprovokovať. Nerobte problémy s vytočenými policajtom. Sú to naši ľudia, sú to tiež ľudia, ktorí môžu voliť. To znamená, všetci sme na jednej lodi. Všetci sme na jednej lodi a musíme držať spolu. Priateľia, veľmi pekne vám ďakujem a prajem vám ešte pekný zvyšek víkendu. Verný sebe! Psychopatia do píček.